a predstavte si, fučí silný severák. Ste hlboko v lese a v tom lese spávate mladú dievčinku. Je usplachaná a plače. Volá sa na Hruška a vy už isto tušíte, akú rozprávu mám na mysli. Vedel by niekto, na čo myslím? Vy ste skvelí, ja som to vedela, že ten vírus sa ešte k nám nedostal. Privítame preto našich prváčikov deti z prvej C a ich rozprávu o 12 mesiačíkoch. Deviatý jesen prináša po lete
sneží, mrzne, fúka, všetko živé sedí v rukách. Ale to pozrime sa, pialky priniesla. Ale pozrime sa, jahody priniesla. Ale pozrime sa, žalúďka priniesla. Nechytala, od 12 mesiačikov vypýtala. Chytali, nám sa to mári. Pôjdeme, jablka nájdeme a všetky pojeme. Sneží, mrzne, fúka, všetko živé sedí v lúkach. Hovoria a sochou po lese blúdi, otáľa zbadá pri ohni ľudí. Soj, rušíš nás, my sme čas, my sme rok, už ani krok. Vy sa nestarajte, jablka nám dajte. Babi nevychované, nič vám nedáme. Ale vaše jablán ukáže vám zimnú tvár. Teploty pod nulou a kopa cenzúrou. Odchúdlo ich na kraj sveta, vraj tam ešte teraz sedia. A Janoše do uška, Janičko pošuškal, že ich má veľmi rád, na jar sa budú prať. Predstavte si, že by napríklad medzi 12 mesiačikov po tej zviatej patre zrazu kde sa vzal, tam sa vzal Peťo Náč. Peťo Náč s gitarou, samozrejme obalenou, aby mu nezmizla, a pri ňom žiaci zo 4. A. Mám tu taký